Náš vecko, zabrali sme sa seba uvedomeniu žien. Z pôvodne štatistického experimentu sa náš projekt stal východno-sociálnym centrom pre ženy. Celú našu činnosť možno nazvať ako, ja hovorím to, viacero ičiek, čiže intergeneračná, interkultúrna, v IT i iných informačných a nových technológiách, vzdelávanie, ktorým momentálne sa venujeme seniorom v spolupráci, respektíve spolu sme začali aktivita, učili spolu sme zakladali regióny pre ASK a časopis seniorov. No v COVID projekte našou hlavnou pozíciou je vlastne pozícia tých, ktorí sa o vec zaujímajú, že snažíme sa o to, aby to, čo sa vie, nezaostávalo zavádzanie do života v komunite. Viete dobre všetci, že tieto veci sa nedajú robiť, takisto nemôžeme z týchto našich záujmov žiadny príjem, čiže my pracujeme ako dobrovoľníci, experti a spolupracujeme s občanmi mesta. Zaujímajú hlavne tých, ktorí v mladosti nemohli dostať vzdelanie napríklad. Veľmi nás podporujú 90-ročné dámy, že tá vzdelanosť, napríklad dobre si boli, kde tak čítali najvyššie reformy, by ešte potrebovala navázať. Čiže našim cieľom je tieto naše myšlienky podporiť do podoby, aby mohol akceptovať Eurostat, pretože tam si myslíme, že je možnosť prezrieť nejaké zmeny, čiže tieto zmeny je potrebné presadiť tým, že každý vlastne legálny, teda právna norma musí byť podporná štatistikou. Informovali sme o tejto konferencii. O tejto konferencii sme informovali